Zvyknete cestovať aj vlakom? Alebo ste niekedy už cestovali? Nie. Kedysi som robil v Ostrave, takže som cestoval každé 2 týždne. Mm-hmm. Ale odkedy som sa oženil, mám auto. Mm-hmm. Takže už chodím iba autom. Takže naposledy ste boli asi kedy vlakom? Naposledy som vlakom asi tak okolo 76. 8. A teraz teda len kvôli tomu autu nechodíte? Áno. Uh-huh. Čo sa týka tejto doby, tak veľmi som chcel previesť moje malé vnúčatá z Ronskej Dúbravy smerom na Kremnicu. Uh-huh. Sú tam, ide to vo vysoko v horách pomerne, sú tam tunely, takže chcel som ich previesť, chystali sme sa na to, ale žiaľ kvôli korone od toho zišlo. Tak už teraz po trošky už sa bude dať, tak si to nejako možno naplánujete, nie? No, už som vravel, že by sme to mohli. Akurát sa nám rozzelenali stromy, čím zamedzilo sa výhľadu hore strati dole na dediny. Aha. Takže môžeme sa previesť aj cez leto, ale určite ich preveziem na jeseň, keď zase opadne lístie. To je väčší zážitok. No, tak jeseň je krásna určite. Áno. A napríklad ste niekedy cestovali na dovolenku aj vlakom? Nie. A napríklad čo vám tak hovorí Transsibirská magistrála alebo Orient Express? Chceli by ste niečo také tiež vyskúšať? Joj, Transsibirská magistrála. No to by som teda veľmi, veľmi rád videl, zažil, ale na to asi nedôjde. Musíme veriť. No, pokiaľ by boli stále naši priatelia, tak áno, ale súčasná protiruská demagógia tomu málo vyhovuje. A napríklad, keď ste teda chodievali ešte teda za mladý tým vlakom, keď ste tam pracovali, tak ste boli ako spokojní tedy s tým vlakovým spojením aj celkovo s takouto vybavenosťou v tej dobe? Zo Žarnovici som chodil však rýchlikom. Dozvolená prípoj som mal zozvolená rovno, takže tie spoje boli dobré. Chodil som každé 2 týždne aj teda do Ostravy, aj z Ostravy. Čo sa týka tých vlakov, bol som zo párkrát v reštauračnom vozni, ale tie vlaky bývali tak nabité, že sa tady nedalo chodiť. A boli ste teda s pacom niekedy? S pacom som išiel raz do Prahy. A to bola dobrá cesta. Hej. Čo sa vám na tom páčilo? To, že sme boli, bol som s kamarátom, boli sme sami dvaja v tom kupe. Uh-huh. Večer sme si vo zvolenie lahli, ráno v Prahe vyšli. Zavodili. A čo sa týka napríklad toaliet, vtedy boli čisté? V tej dobe nebývali čisté. Bolo to nešťastie. Ale ináč ostatné všetko v poriadku. Ale áno, ostatné bolo všetko v poriadku. Dobre, no. A ty zvykneš cestovať aj vlakom? Áno. A kde cestuješ? Do Zvolena. Čo ty tam do toho Zvolena tým vlakom chodíš robiť? Ja chodím tam lízať mrzlinu. aj kupovať trička. Dobre. Na leto. A potom aj kupovať ovocie. A tak aj fontánu pozri. Aj fontánu idem kúknuť. A rada teda chodíš tým vláčikom? Áno. A prečo sa ti to tak veľmi páči? Lebo ten vláčik je taký rýchly a môžem sa z neho kúkať z okna. To máš rada? Áno. A už si išla niekedy takým spacím vláčikom, kde si mohla spinkať? Nie. Tak nahovor maminku, niekedy choďte. Ale išla som aj takým smradlavým, ktorý strašne smrdel. Fakt? No jejda. A čím to mohlo byť spôsobené? Ja neviem. To boli asi neporiadni ľudia. No boli, asi. A to nie je pekné však? Nie, to ani vôbec nie. Mali by sme si dávať pozor na to však, aby sme mali čisté vláčiky. No. Aby sa tam príjemne cestovalo, že? Mhm. Aby sa ty mohla tešiť, že? No. A išla by si niekedy takým vlakom na takú dlhú dovolenku, napríklad takú dlhú cestu? Nie. K moru. Že by si tam aj spinkala v tom vlaku. Chcela by si v ňom niekedy spať? Takom čistom, voňavom samozrejme, novom. Ako? Áno.
A čo by sa ti na tom tak mohlo páčiť, keď si tak nad tým si zamyslíš, že toto spinkanie celkové v tom vláčiku? Lebo potom si tam môžem aj v kľude pospať a bude tam ešte lepšie než doma trocha. No tak taký iný zážitok zase. No. Cestovávate vlakom? Áno. Teraz, najmä teraz, keď je možnosť využiť tú zľavu dôchodcovskú, tak áno, chodím často aj k bratovi, chodím do Banskej Bystrice, k sestre do Nitry, chodíme, do Bratislavy chodím niekedy. A naposledy ste kedy cestovali vlakom? Naposledy asi pred 2 týždňami. Uh-huh. A ako ste spokojní vlastne s našimi železnicami, celkovo aj s vybavenosťou a so službami? Že je to v poriadku. Ešte dokonca sme mali aj Yorkshire so sebou a kúpili sme mu normálne cestovný lístok detský. A všetko v poriadku, v pohode. Je tam už klimatizácia, nie sú tí horúčavia ako bola kedy, keď sme chodívali v tých starých vlakoch, takže spokojnosť. A čo sa týka čistoty, sú vlaky čisté aj toalety? Áno, čisté, čisté, čisté sú. Nechodím nikdy na koniec, takže neviem, ako to vyzerá na konci, ale keď sme my nastúpili, tak to bolo v poriadku, bolo to čisté. A boli ste niekedy vlakom niekde na dovolenke? Nie, neboli sme nikde na dovolenke vlakom. My keď ideme, tak ideme buď vlakom, ideme buď vlastným autom, alebo potom chodíme zájazdovým autobusom, nejakou cestovnou kanceláriou. A čo sa týka ešte tých vlakov, že čo sa vám vlastne teda na tej ceste vlakom páči? Prečo si vlastne vyberáte tú cestu vlakom? No, prečo? Je to pohodlnejšie ako autobus, to musím povedať. Pretože keď ste unavení alebo keď ste usídení, tak sa postavíte, prejdete sa po chodbičke, ale v autobuse to nejde. Tam musíte sedieť ako v škole bez pohnutia a nemáte ani toľko miesta na sedenie, pretože tam sa nedá posúvať sa. Tam je to tak jednoducho určené, že v autobuse je určitý počet miest a dosť. A cestovali ste niekedy aj lôžkovým takým nočným vlakom? Nie, nie. A chceli by ste? Nikdy sme nešli. Tak. Chceli by ste? Čo ja viem, no napríklad do Chorvátska by sme išli, teda že otvárajú ako vlakové zájazdy, takže tam by sa išlo asi aj tým lôžkovým. A napríklad, čo by ste povedali na takú cestu vlakom, napríklad takou transsibírskou magistrálou alebo Orient Expressom? Ježiš, to by som šla, keby to šlo, tak by som tam určite išla, pretože to musí byť nádhera. Jednakže je to úplne cudzí svet, cudzie kraje a ja rada poznám cudzie kraje. Boli sme aj v Leningrade a tam biele noci a dvíhanie mostov a to všetko. To, ja som taký cestovateľ. Máte radi vlaky alebo cestujete vlakmi? Alebo ste niekedy cestovali kedy naposledy? No, teraz ste mi celkom prnkli na strunu, lebo môj manžel je rušňovodič, môj otec je železničiar, obidvaja starí rodičia boli železničiari, aj svokor je železničiar. Dobre. Takže mám rada vlaky, ale niekedy už ich mám, viete, že... No, lebo stále počúvam iba o vlakoch od mala. A ja osobne som naposledy cestovala vlakom s manželom vpredu. Som sa bola previesť s ním v robote, ináč necestujem už teraz vlakom, lebo... Ja bývam vo Zvolene a je pre mňa jednoduchšie prísť autom do práce. Ale keď sme boli deti, tak sme chodili aj na dovolenky vlakom a to bolo úplne super. No aspoň pre nás deti, no pre dospelých asi nie. A v čom to bolo super a kde ste boli? A kde ste boli teda najdiela na dovolenke? Alebo teda kde ste chodili na tie dovolenky? Chodili sme, prvé roky sme prešli Taliansko, potom sme začali chodiť do Bulharska a tam sa nám páčilo, takže tam sme chodili asi nejakých 10 rokov stále po sebe. Tým, že otec je železničiar, tak sme to využívali, že bola tá cesta lacnejšia. No len vravím, pre nás deti to bol super zážitok, lebo sme chodili v lôžkových vozňoch a len pre dospelých 3 dní byť vo vlaku, to už asi nebola sranda, takže... A to bolo taký nejaký poznávací vlakový zájazd, alebo teda dovolenka, alebo ste teda niekde potom vystúpili, tam ste teda boli niekde ubytovaní, alebo teda to bolo tak, ako som povedala na začiatku? My sme boli samostatná jednotka. Občas sa stalo, že sme niekoho spoznali vo vlaku, že sme sa k ním pridali, že nás nahovorili, že poznajú nejaké dobré miesto alebo tak. Ale väčšinou sme šli, hľadali sme akože na mieste ubytovanie a... Takže bolo to vyložené iba také, že premiestniť sa ním na tú dovolenku a tam stráviť už ten čas na dovolenke. Hej, že nebolo, že vystúpili ste z vlaku a niečo ste si pozreli v nejakom meste a znova do vlaku. Bolo to, že iba ste sa premiestnili z bodu A do bodu B, áno? Pamätám si aj také dovolenky, že sme sa akože boli aj previesť v Taliansku najmä.
Boli sme, myslím, vlakom sme prešli na trajekte na Sicíliu a išli sme popod Etnu. Takže takto, akože oco nás brával na výlety, že bolo to super. Ako bola taká doba, že jednoducho nie každé to dieťa malo takéto zážitky, že pre nás to bolo vzácne, že jednoducho sa to dalo, tak proste sme to využívali a bolo to super. A vaši teda všetci rodinní príslušníci, ktorí robia na železniciach, ako sú oni spokojní teda s vybavenosťou vlakov alebo celkovo tak s tým fungovaním železníc, že čo by tak možno oni chceli zmeniť, že z ich pohľadu? Fú, neviem, akože či sa môžem takto vyjadrovať o tom, lebo... No, v zmysle také, že či tam niečo chýba, že či by pre tých v podstate cestujúcich by si vedeli predstaviť ešte možno niečo iné, alebo niečo navyše, alebo tam práve, že je niečo navyše, čo by tam nemuselo byť. V zmysle takom, či je tam dodržaná čistota, či sú služby dodržané, v takom zmysle. Mhm. No, ako hovorím, ja som už dlho vlakom akože necestovala takto, že by som si sadla a niekde by som cestovala. Myslím, že naposledy to bolo asi pred 4 rokmi. Ale chodím sa občas previesť s manželom a vidím, že akože sú aj tie novšie vlaky, ktoré majú nejaké tie vymoženosti modernej doby, že zásuvky a takto. Že... Wi-Fi. Áno, je to fajn. Ale zase vidím aj tie staršie, ktoré chodia a častokrát aj viem, že sa niekde pokazí rušeň a tak, že ani nedojdu. Tak bolo by možno fajn investovať do nejakej modernizácie, lebo sme trošku pozadu asi v tomto. Aj keď vidím, že oproti Čechám, že aké oni majú napríklad tie vozne alebo rušne. Že u nás ešte stále akože viac tých starších vozňov ako tých novších, že by teda bolo lepšie, keby sa zmodernizovalo asi väčšina. No určite. To asi vidí každý.